Dnes je 1.7.2025 a je to pre mňa výnimočný deň. Presne 8 rokov dozadu sa začala moja kariéra v telekomunikáciách. Vtedy som si ešte ako študent vybral na leto netypickú letnú brigádu bez fixnej mzdy. Išlo o predaj O2 služieb formou priameho predaja. Pôvodne som to bral ako obyčajnú brigádu. Neskôr to prerastlo v obyčajnú prácu a neskôr sa z toho stal prakticky celý môj život. V O2 som nešťastne skončil skoro po 6 rokoch. Nielenže som sa v tom období rozišiel so snúbenicou, ale ešte som aj prišiel o prácu mojich snov. Keď som sa z toho všetkého ako tak pozbieral, tak som začal nezištne tvoriť videá o mobilných operátoroch a neskôr nezištne individuálne pomáhať zákazníkom zlepšiť ich telekomunikačné služby. Nakoniec to všetko prerástlo do plnohodnotného podnikania, v ktorom pomáham viac ľuďom ako kedykoľvek predtým a finančne som si taktiež nemalo prilepšil oproti tomu, čo som zarábal v O2čku. To, čo som vám teraz v rýchlosti povedal, by najlepšie opísalo anglické slovné spojenie long story short. A ja som naozaj vďačný, že tú moju story môžem zatiaľ nazvať success story. Zdieľam to s vami pre určitú inšpiráciu a motiváciu. Dnes už viem, že všetko to zlé sa jednoducho malo stať, aby som bol dnes tu, kde som a aby som ďalej naplňal svoj osud.